Dobrý večer, dámy a páni. Tak mám dneska novinku. Prišlo mi pár vecí, tak vám ukážem. Prišiel mi takýto box na hodinky. A v minulosti mi ešte prišiel takýto rum, originál Caribbean, 5-ročný rum. Výrobca Gasfamilia Zero, Stará ľubovňa. Represent Elixir 5-ročný Black, jeho základ tvorí rumový destilát cukrovej trstiny, produkt dozrieva po dobu minimálne 5 rokov, sudok z amerického bieleho duba, ktorý vyrástol v nadmorskej výške 800 metrov nad morom. Tak takýto rumček, dominikánsku cigaru a takýto box na hodinky. Tak vám takto ukážem, mám tam už aj hodinky moje. No a mám tu hodinky moje. Mám tu Casio, moje najstaršie hodiny, ktoré som kúpil v Taliansku na praxi, keď som bol. Potom mám toto najnovšie, dneska mi prišli Smartwatch. Takéto, môžem vám ich aj vyťahnuť. Tako sa dajú vyťahovať hodinky. Smartwatch. Tak. Potom tu mám švajčiarske hodinky, Tissoti. Švajčiarske. A potom mám Volna Watches. To sú hodinky, ktoré som si dal vyrobiť. Volna Watches. No a takýto box na hodinky. Dá sa takto zatvoriť, zazipsovať. A rum a cigara. Tu je Smart Watch, čo som kúpil. Tak mám takúto novinku, že moje hodinky, a ešte môžem zakúpiť ešte si jedny hodinky, ktoré sa zmestia do tohto boxu. Tu chýba ešte na jedny. Tak dúfam, že sa mi niekedy podarí nejaké také lepšie hodiny, nejaké zase švajčiarske. Alebo možno môj brat mi dá ešte, alebo predá hodinky Xiaomi Smartwatch. Uvidíme. Tak, takto. A tu sú moji dvaja finanční žraloci. Pero SCF grupe, aj s web stránkou www.scfgrupe.eu. No, môžem si aj otvoriť rum. Momentík, či dokážem jednou rukou, asi nie. Tak, tu mám rum, cigu. Tak, na zdravíčko.